na stream, na TikTok. We're famous. Tak na mi polku ramena je vidno. Poď tu aj ty. Ahoj Andrej. Ahoj smrdíš. Ahojte, ahojte. Ahojte. Snajper, áno. Ahojte, ahojte. Ahojte, ahoj. Ahojte. Ahojte. Co sa nazdar. To kto je Snapke? Snapke? Snajper. Ja som jeho sestra. Nech mi dá follow. Keď ma má, fanúšik som jeho. Aké odkážem? Ups. Ahojte, ahojte. WTF? Čo WTF? Ahojky, ahoj. Čo si schovaná? No áno, som schovaná. Dobré ľudia, ja idem. Poďte na Snajperov stream. Ahojte. Ahoj, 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 ahoj. Čo si schovaná? Áno. Som schovaná. Máme tu 215 ľudí, Snajper. Aha, 225. Ahojte. Wow! Čo si schovaná? Dajaká Valika ťa pozýva na polohostenie. Dajaká cigánka. Nie. Viktória, nie, odmietnúť. Zamietam tvoj názor. Ako sa máš? Dobre sa mám. Joj. Čaute. Čaute. Označím ťa? Mňa? Áno. Áno. Zaž ma tú košelu a teba čo do toho, ako má košelu? Sa aspoň ukáž, neukážem sa. Ako sa má Snajper? Tá tu sedí. Dokopy máte 29 rokov, už je cigánka. Drž ústa. Dokopy máme 6-7. Kamarátka je single. Single si. Single zmeniť. Single zmeniť? Nie. Popísmenkujeme. Popísmenkujeme. Dobre. Jaj. Pozdrav Snajpera, pozdravuje ťa Sergej. Neviem, kto to je. Ľudí sa dieťa. Oky moja, ty jak vyzeráš? Ukáž sa. Daj Snajpera, na vás nikto na teba môj. Malinka má francúzsku manikúru, že bol pozor, no jebať, idem na biče. Má francúzsku? Neviem, kto akože má francúzsku. Ale oky. Pozdravuj, likuj ho. Pozdravuje ťa, milý. Ty si Snajperová žena, len sa pýtam. Nie. Ukáž Snajpera, on papa, nechajte ho. Môžeme. Nemôžeme. Rar, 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 rar. Dneska im to... Čo? Neseká im to troška? Neseká, však má moje data. Neseká mu nič. Ty si Snajperová žena, tak som ti povedala, že nie som. Aké debilné otázky sa pýtajú? Dcera. Áno. 13 máme. Máme 13, ok, máme 13. Snajper od dneska máme 13, tak. Kto si drža? Ok, ďakujem. Priateľka, nie si single? Áno. On je vyzerám. Má sa Ježiš, dobre. Ako ťa... Pozrite, tu vysielame na TikToku. Čo si... 9 nových správ. Nie. Pozdravuj ho, ty by si mala ešte cmúť. Ok, baby. Ešte čo? Vidím draky. Pozeraj. Dorici. Ahoj, baby. Ahoj. Ty si jeho priateľka? Nie, nie som jeho priateľka. Dá sa toto niekde pripnúť, že nie som jeho priateľka? Ja som tvoja sestra, že? Pozrite. Sestra. Moja mama. Nie. Ona znamená, že finka.
A ty si kto moja? Emuž Macková. Fejgučet, čo si? 7 sledovateľov, tak čo si? Ukážu koho. Pozdravuj snajpera, pozdravuje ťa Jovan. Antoliková, ajajaj. Ajajaj, Fejgučet, ajajaj. Ajajaj. Nie, to nie je fejkučet. No hej, okej. Okej. Ja som dať na toto, že poďte na jeho stream, takže z každého môjho streamu je tu. Jaj. Šikam. Ahoj, Peťko! Ahoj, teta. Počkaj, čo? Je väčším. Ahoj. Pozdravuj snajpera. Pozdravuj ťa, Patrik. Pozdravujem. Pozdravujem. Už radšej nejeď. Je to na tebe dosť vidno. Áno? Je to Antoliková? Nie. Nie. Čo máte tak? Čela máte jak diaľnice, také dobré. A ja si To je myslím... taká diaľnica, no. Tak, To je také niečo, dáš telefón do ruky. Ok, ešte niečo? Ste mu ukradli mobil? Áno. Ja ide Ďurence. Ako si sa k nemu dostala? Život je život. A ja s ním nič nemám. A v živote s ním mať nebudem. Máš veľmi pekné vlasy. Ďakujem. Kde je snajper? Obeduje. Čapa. Nie je to veľmi dobré. Nie je to dobré. Omáčka oliča. Na to piatú chuť. Dovidenia. Teraz máš čo? Čo mám? Lajkuje ti ten... Ty si videl na streame Ježišmaria Fejguč, ty píšu moje zlaty. To hovoríš teraz, že nie, ale lásko, to zmení. Hej, dobrá môj. Nech sa je. Mne sa zdá, že... Ahoj, Eddie. Ja nie. Ja som pila, takže ja neviem, čo hovorím. Ja si kradol. Ty čo? Aha, to je snaperom stream. Ahoj. Kto je to povie? Čo kto mi povie? Nemáš vejku? Nefajčím, baby. Ja nedovolím fajč. Však... Ani šibe. To je jeho sestra. A to je crazy. Pili ste? Ja iba. O. Jak si so mnou piť? Ale však nevyzeráš tak. Si prvá, co mi to povedal. Nevyzerám, že myslíš, že som pila. Nevyzerám. Zbije ťa jeho žena. OK. Toto keď Marilyn uvidí, fú. Wow. Nebude to. Daj si hranolku, bude ti dobré. Ani kokot. Kde máš to si, mama? Tak on je pekný chlapec, ne? Meste. On má takú čaju, ne? Hej, Jo. kamarátku. No, nie, tak sa. Choď ho poznáš. Musím písať. Ja čo? Aj pravdy ho napýtal pre dievčatá. Že to išiel zvonku s takým dievčatom. To je moja kamarátka. Ahoj, baby. Čo ona mala trošku vypité. Ha? Aha. Snajper. Aha. Tak. Ty robíš, tak? Ja som plná.
krásny balón vidno. Wow. Magic. No, Slovaki. Čo? Detičky takto využívate z neba. 100%. 100%. Seka to bazu. Ok, baby. Fuš ti pomám. Ahoj. Betty. Ahoj. Ja ťa nepočujem. S kým boláš? Ahoj. Aj Peťko. To je Peťo. No, Peťo, počuješ ma? Nech ťa Pán Božko potrestá. Čo ti spravil? Čo ti spravil? On je zlatý chlapec. Srandujem. Sranda musí byť. Sranda. Počúvaj. Aha. Ako žijú? Budeš mať Vianoce? Hej? So mnou bude mať Vianoce. Nie. Že? Ja Vianoce neoslavím. Neoslavuješ Vianoce? Prečo? Dovidenia. Snajper, už ťa veľmi chcú tvoji ľudia, tak si ich zober. Lebo sú pojebaní. No, nazdar. Bikina Urbanova bola na streame. Hello. Ale ten stream ešte... Trápne, decka. Ale ten stream delala ešte ďalej. A mi Pekne povedali sú. ľudia, že... Taká pekná. Neviem sa nakladám, lebo že je do mňa dosť vy. S kým si? Nestarajte sa, s kým som. Žarlite? Čo? Žarlite? On je vedný. Že s kým som? Poznám sa. On je vedný. Aha, ja sa robím hlavnica. Ja ukáž oči, tak daj. Dvaj. Však ma neukazuj! Nie, nie moja žena. A neukazuj ma. Prečo? Však tam sú plno ľudia, čo ma poznajú. Hej, No. aj mňa poznajú. A mi povedali, že... Čo? Hasa, nazdar. A Ďakujem mi ti. povedali, že som tlustá. Nie som. Ja viem, že nie som. Wow, slúba ty jeho. Ty zase hráš, ty nič nerobíš, celý deň iba hráš. Nazdar, Hasan. Počúvaj, sa chybu napíšem. Ale bolo vidieť trošku na to, že ja to ale som videla, že dovidenia. Aha, čo mám. Hej. Hej. Čo tam píšu o mne? Hej, čo? Nič, Hej, že si pekná. hej. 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 Nie som. Hej, Hasan, ukáž mi. Neboj nič.
Nie ukážeš na... Čo tam píšu? Nič. Dobré veci. Stretli sme sa do parku, to je všetko. Už mám druhý. Čo tam píšu? Ahoj, ty už nehráš? Môj zlatý. Ja som pořád dostala kartovne. Hej, môžeš. Tak som myslel, že tak nás fotia. Hej, môžeme. Ostane. Peťa, to seba fotím. Ale však to furt ťahne muzika. Nie. Nech sa páči. Do foťáku mám pozerať, keď sa fotím, hej? Ne? Do foťáku treba pozerať, keď sa fotím. No a kde pozeráš? Na stenu. Na stenu. On keď sa fotil, pozerá na stenu. Ale stenu. Hej. Ahoj, stena. Neviebal by si. Blokni ho. Koho? Toho. Neba. Čo bude? Však my sme trojička. Ty paťka. Snajper, dáš im ruka. Čau, Sofia. Pozdraviť Majka. Majko, ahoj. Ahoj, baby. Dneska bude prča. Snajper, ja som ťa počula. Čo? Čo budem kričať? Nebudem. Nie, ja som povedal, že dneska bude prča. Polož pece na stôl. Na 12. No a čo? Cítim sa strašne. Nejde o vek. O vek nejde. Ide, vieš o čo? O radosť. Ani o to. Doba si s tebou, Nie, ja už nejdem. Veď má nikde. 12 rokov, áno. Hej, môžeš. O, snajper, ty si grát. Ja si tak majú. Keď má 18 berú, mám 19. Vieš o tom, že to dieťa není tvoje, dekeš. Malá žabka otvára veľký písk. Auto. Bielý žil, môžeš. Neukazuj ma. Ukazujem. Seba ukazujem. Jaj, ako bolo? Servo Sniper. Erik, ahoj. Za chvíľu ideš do basu. Ja možno ty. Máš rád 13 ročné, áno, až 14. Kde si? Ty ne. Mydlo zbieraš. Fasoško, ty čo vypisuješ v sárke? No dobre, počkaj. Čo som jej vypisoval v sárke? Čo som jej ja vypisoval, Renka? Neku. Mamka Ďakujem. povedala, že nie. Mamka povedala, že stačilo. Bodaj by ti spúchol pece. Tu ti píšu, bodaj by ti spúchol pece. Bodaj by. Bodaj by. Bodaj by. Renka, Ja som nič som neurobil, hej? Nič som neurobil. Nič som jej nepísal. Nech ti neklame, zbytočne. Dovidenia, cítim sa ako balón. Balón. Hej? Ideme lietať. Hej, ideme. Nie, neklamem, Renka, naozaj. Nepísal som jej nič zlé. Dobre? Jessica, ďakujem. Damian Kočner. Aj s jeho frajerkou, aj Alex Kimič, aj... Poďme do tlaku. Sa cítiš? Však nech sa počuje do zrkadla. Ukáž?
Vychmeno. Mama mi hovorila, že si jej písal. Renka, veď písali sme si spolu, to máš pravdu. Ale nič zlé, Mohila. nič zlé. Iba som sa pýtal na teba, že ako sa máš, že čo je s tebou. A ona mi povedala, že si smutná, že ti stojí kokot, no. Čo je stojí kokot? Že si smutná, stojí kokot. Nejdeme na pizzu? Ja sa pýtaš. Vieš, akú dobrú pizzu robia hore v meste? Či nejdeme na pizzu? Vieš, ako dobrá pizza? Koľko rokov majú deti s tebou? Ja mám 11, Najlepšie. ona má 10. Takú pizzu, ako tu robia. Hore na námestí. Som prešiel veľa pizzerií, ale najlepšie. Už vypni to, ten nudný stream. Kto? A ty? Bola mi ráno, tak už vypadne. Máš tu škaredých ľudí. Kto? Čo tu tu? Ty pizza v posteli, a možno ty máš doma. Ja som nechal ten fakt. Nehraj. Tak nie. Nie. Nič. Humus. Čo robí? Nebolo to dobré. Normálne mám zničený z toho žalúdok. Snajper, čo robí? Tortu. Vidím draky. Baby, pôjdeme v stredu do Košic, áno. Stredu? Na Vianoce? Áno, na Vianoce. Na Vianoce idete vám dobré. Piatok. Game. Piatkový. Hej. Kto je? Prosím. Čo chce? Čo chce? Snajper. Snajper. Na čo mi Čo chcel od teba? Instagram chcel. Hej! Čiček. Ty hráš za Podbrezovú? Čaute. Čaute. Ahojte. Čiček, čiček. Gula. Ukáž? Čo robíš? Verím, baba. A hráš za U17? 19? On už bol 15. Prebo. Ja si doberiem burger do kabelky. Nie, nezmestí sa ti tam. Zmestí. A neukazuj ma. Neukazujem ťa. Neukazujem. Letaj. On ukazuješ to ty chlapcom. Radosť.
Nigdzie. Ty ideš. Nigde. Ja už som dojedol. Vyhnali ťa opratovačky? Aha, Miška. Idem sa ňou. Ideme sa pozdraviť. Nie, tam bude Lukáš. Nie, ona je za Katkou. Ona však ona je s takou Katkou. Tam je Katka. Však ona je za mňa Katka. Čo máš? Nie, už je za Katkou. Ale možno pôjde na zmeč, nie? I'm not rich, but I live like a millionaire. Dobrú chuť. Dobrý chuť, snajper. Chuť dobrý. Baby. Thank you. Však to správne. Kde ti mám dať? Však tu. Na to sú upratovačky.